Nic se ti nestalo, Valentína, jsi v poriadku. Dobré, iba jsem se trochu vyľakala. Ne. Upokoj se. Idem se pozrieť, co se stalo tomu chlapcovi. Doufám, že nie je mrtvý. Bože, Valentína, títo motorkári si myslí, že jim patří všetky cesty. O můj bože, ta motorka vyzerá presne jako Orestova. Prosím, len nech to nie je on. Nemůžem tomu uveriť. Musel to byť práve on. O, nie. Je to Orestes. Zrazili jsme Oresta Franklin, my jsme ho prešli. O, to je strašné, Carmen. Lorenzo nevedel o tom stretnutí. No, ak má vypnutý mobil, tak potom musí byť v ministrovej kancelárii z Chiki. Dobré, poviem mu to hneď, ako sa mi ozve. Dovidenia, Carmen. Senora, a to naozaj išiel náš senor Lorenzo z Chiki za ministrom? Na čo? No zase raz zachraňuje svoju rozmaznanú dcéru. Teraz bude ešte protivnejšia, Rita. Ale prečo? Čo sa stalo? Ide o tú nepríjemnú záležitosť s políciou vtedy na letisku. Chiki chce obviniť toho chlapca, že jej zničil kariéru. Senora Muneka, prepáčte, podľa toho, čo ste mi povedali, si ten chlapec zle robil svoju prácu. Vieš čo ešte? Povedala by som, že keby tam nebol, moju dcéru by zabili. Ten chlapec vlastne zabránil tragédii. Nie, podľa mňa ide o to, že slečna Chiki ho nemá rada. A vy dobre viete, aká vie byť. Potom prišli a urobili fotky. Nuž, ja si myslím, že jednoducho mala smolu. Ale moja dcera a manžel si to nemyslia, Rita. Bojím sa, že oni toho nešťastného chlapca zrujnujú. Nemá pulc. I hneď ho musíme zobrať do nemocnice, inak tu umrie. Franklin, ponáhľaj sa, prosím ťa. Prosím, je čoraz blečí a prestáva dýchať. Dobre, ďakujem ti. Čo sa tu stalo? Zrazili nejakého chlapca na motorke. Naozaj? Ako sa to stalo? Neviem. Orestes. To je Orestes Vianueva. Prosím ťa, otvor oči. Tu je to zlatičko moje. Aha. Je to tu jasne napísané. Aha. Doktor José Gregorio Pacheco. Advokát, rozvody, dane, majetkové vysporiadania, predaj nákupa prevody a tak ďalej. Krzná? A zdá sa, že jediná vec, ktorú nerobí, je prišívanie gombíkov. Beatrice, správaš sa presne ako tvoja matka. Nie. Povedali mi, že tento muž je veľmi seriózny človek. Veľmi zodpovedný. Jednoducho profesionál. Ale krsná, myslíš si, že vie niečo o dedičstvách? Ale veď, tu sa píše a... D. Predpokladám, že a tak ďalej. To znamená dedičstva a iné veci. Nie? Dobre, dúfam. Naozaj dúfam, že to tak bude a hovorím ti, buď opatrná, počuješ? Nedovoľ mu, aby si pýtal veľa. Vieš, aký sú advokáti? Nie, tento nie. Určite nie. Je to veľmi seriózny človek. Navyše je veľmi priateľský a dobroprajný k chudobným. Dobro, čo? Oh, zlatíčko, k ľuďom ako ja, čo občas potrebujú v živote trochu postršiť, aby mohli ísť ďalej. Tento muž mi určite pomôže. S ním sa budem môcť konečne zbaviť všetkých Vianuevovcov. Vrátane tej odpornej strigy Olympie. Nech ťa chráni, svätý Anton. Amen. A teba, krsná. Valentína Vianuevová Lancová sa stane právoplatným vlastníkom svojho majetku až po dosiahnutí potrebného veku. Dedičstvo jej prináleží, až keď dosiahne vek 21 rokov. Zatiaľ sa nemusíš báť. Naše dlhy sú oveľa väčšie ako hodnota domu. Keď bude chcieť dom, tak jej ukážem spis so všetkými dlhmi, ktoré zanechala jej matka alkoholička. Už som jej dala ten, čo si pre mňa urobil. To nebolo nič v porovnaní s týmto. Bude si prijať, aby sa radšej nikdy nebola narodila. A preto, aby nepošpinila reputáciu svojej matky, bude radšej ticho. A nakoniec ty budeš môcť byť spokojná ako jediná pani tohto domu. Ja mám byť spokojná? Roke, prosím ťa, očividne ma nepoznáš. Myslíš si, že budem len tak nečinne sledovať, ako tá tučka dostane všetky peniaze od tety Celesty? To teda nie. Ja chcem aj tie peniaze. O akých peniazoch to hovoríš, Olympia? Doktor José Ignacio Pacheco, som rada, že vás spoznávam. Potešenie je na mojej strane. Nie, počkajte moment. Nech sa páči. Ďakujem. Som Sasa Lancová, tu z tejto štvrte. Skromná majiteľka penziónu Gabor. Vôbec nič na vás nevyzerá skromne. Matka príroda k vám bola veľmi štedrá.
Senor, vy mi lichotíte. No, zaslúžite si to. Tak, prečo ste prišli? Potrebujem pomoc dobrého právnika. A keď vravím dobrého právnika, mám na mysli niekoho, kto je čestný, slušný, oddaný a najmä bojovný. A lacný. Tak potom ste na správnom mieste, senora Lancová. Seniorita. A dnes to bude krásny deň. Ako si želáte, seniorita, urobím pre vás všetko. Stačí, že mi budete ležať pri nohách? Senior, prišla som za vami, aby ste mi pomohli získať moje dedičstvo. Tak, Olympia, o akých peniazoch to hovoríš? Akože o akých, láska moja? Predsa za obchod ohľadom toho pozemku, čo som ti spomínala. Vyzerá to, že to bol dobrý obchod. Áno, skvelý. Veď vieš, že som v tomto dobrá. O tom nepochybujem. Roke, mohol by si nás nechať, prosím ťa? Samozrejme, prepáčte. Miláčik, čo je s tebou? Si taký napätý. Poď sem, nech ti urobím masáž, tak. Teraz nie. No tak, Juancho, čo je to s tebou? Porozprávajme sa. Musíme si ujasniť jednu vec. Postavenie Valentíny v tomto dome. Zase sa mi vyhráža. A to len preto, že som vstala a pripila si na ni. Pandora, vždy som mal taký pocit, že vieš niečo o mame. Neviem, niečo, o čom nechceš hovoriť. Púšť to z hlavy, Achilles. Staraj sa len o to, aby seniora bola šťastná. Čo viac môžem urobiť? Študujem školu, ktorú mi vybrala ona, a kvôli tomu som musel obetovať hudbu. Ale čo, pozrime sa. Pandora a Achilles. Čo vy dvaja tu? Ako sa máte? My sa nemôžeme mať lepšie. A čo vy? Len mi nepovedz, že žiarlíš, lebo aj tak ti neuverím. Fabiolita bola unavená z čakania na teba. Aj tak nič z toho. Čo sa ti stalo? Nebodaj si sa s niekým pobil. Máš nejaký problém? Pozri, poznám niekoho, kto má rovnaký vkus ako ty. Fakt? Možno ti ho niekedy predstaví. Hej, teraz odvolaj všetko, čo si povedala. Myslím, že o Valentíne vôbec nemusíme diskutovať. Je mi to všetko úplne jasné, nič proti nej nemám. Neverím ti. Nechcela si, aby prišla bývať do tohto domu, do jej domu. Nie, Juan Angel, mýliš sa. Nechcela som, aby sem prišla bývať so svojou matkou. Nikdy som neskrývala odpor k tej alkoholičke a nikdy som neakceptovala, aby moje deti vyrastali v jej blízkosti. Eva bola vtedy už dávno v poriadku, to vieš. No ak chceš, pokojne si tomu ver. Hovor si, čo chceš. Valentína je Villanuevová a patrí do mojej rodiny. Som za ňu zodpovedný. Chceš hovoriť o niečom konkrétnom? Mám taký pocit, že ju nemáš rada. Počuj, chuj. Nebudem sa s tebou hádať, Olympia. Ale upozorňujem ťa. Nevieš si predstaviť, ako veľmi by ma sklamalo, keby som jedného dňa zistil, že sa akýmkoľvek spôsobom snažíš ublížiť mojej neteri Valentíne. Ja? Preboha živého? Ani na to nepomyslí, Olympia. Neopováž sa. Rozumieš? To bude posledná kvapka. Počkaj, veď ty uvidíš. Keď sa zbavím tej tuči bomby a zmocním sa jej peňazí, už ťa viac nebudem potrebovať. Daj si pozor na to, čo hovoríš, ty šéf. Nenechám sa urážať. Achilles, upokoj sa, snaží sa ťa vyprovokovať. Hej, počúvni svoju sestričku. Skôr než ti urobím niečo, čo by si mohol ľutovať. No, Achilles, prosím ťa, upokoj sa. Medzi Joelom a mnou nič nie je, je to len kamarát. Hej, čo to má znamenať? Myslíš si, že ho bude trápiť, že sa zaľúbíš do iného? Možno bude iba rád. Dostaneš, ty imbecil. Achilles, poďme preč. Zober svojho teplého bračeka odtiaľ to skôr, než mu ukážem, kto je tu chlap. Ja sa tak páč. Vstaň, čo nevstávaš? Achilles. Orestes, láska moja! Orestes, prosím ťa! Orestes! Pozrieme sa, čo moje. Povedzte mi, čo sa stalo tomu pacientovi? Išiel na motorke a zrazili sme ho. Ja som šofér. Doktor, musíte ho zachrániť, prosím vás, musíte mu pomôcť! Upokojte sa, slečna. Prosím! Mal na hlave prilbu? Áno, ale spadla mu z hlavy a pri tom náraze sa rozbila. V tom prípade ho musíme hneď zobrať na rentgen. Je to vážne? Povedzte mi, je to veľmi vážne. Uzdraví sa však. Doktor, odpovedzte mi, prosím!
Bohužiaľ, slečná, takýto silný náraz môže mať smrteľné následky. O, nie! Teraz vám nemôžem zaručiť, že mu zachránim. Nie, prosím, nie! Upokoj sa. Senior. Nie! Achilles! Myslíš, že sa bolí? Pozri sa na mňa! Achilles, poslúchni ma, poďme odtiaľto. A ty, nechaj môjho brata na pokoji, ak nechceš dostať vidíš, odo mňa. Jasné, vidíš, musí ochraňovať. Si hambou rodiny, viadu Achilles! Achilles, prosím ťa, prestaň! Nechaj to, nestojte tu len tak, zavolajte políciu! No, čo je? Nenechám ťa, aby si si to mňa utahoval! Hej, tak mi to skús dokázať, ty padavka! No, fíha, že by to bola party? Joel, dosť! Nechaj ho, budeš ľutovať! Joel, dosť! Prestaň už, prosím ťa! Prestaň s tým! Ale najprv dám tomuto uchu príučku! Dosť, nehybte sa! Prečo Jordi nedvíha ten mobil? Čo je, človeče? Práve teraz kráľ sexu nemôže prísť k telefónu. Po zaznení signálu nechajte odkaz. Ak si sexy kočka, zavolám ti späť. Ak nie, nechaj svoje číslo a čakaj v poradí. Kde do čerta je ten idiot? Varujem ťa, Jordi. Ak si zasa zo mňa strieľaš, prisahám, že ťa na celý týždeň strčím do väzenia. Haló, komisár? Hej, to som ja, Kareňo. Komisár, už sa vám ohlásil Jordi. Nie, Kareňo. A ty si kde? Prečo si sa nevrátil späť na stanicu? Som v nemocnici, komisár. Zrazil som jedného muža. Takže ťa vyhodili z agentúry? Áno, drahá, presne tak. Čo si o tom myslíš? Prečo si mi nič nepovedala, Chiki? Toto je vážne. Je to najväčšia novinka týždňa. Chcela som ti to povedať včera na večeri, ale v tom včerajšom zhone na to nebol čas. A prečo? Majela sa zbláznila. Áno. Bola ako šialená, keď zbadala moju fotku z toalety na letisku. Ach, vyzerala som naozaj hrozne. Na tvári som nemala ani len kvapku make-upu a mala som strapaté vlasy. Ani si to nevieš predstaviť. Myslíš tú fotku, čo urobili vtedy, keď ťa uniesli? Och nie, toto je priveľa. A teraz? Čo teraz? To neviem, Ariadna. Ale teraz ma moja kariéra nezaujíma. Čo ma skutočne trápi, je Orestes. Orestes? Áno, Ariadna. Orestes. Možno si budeš myslieť, že je to bláznivé. Obávam sa, že sa Orestes zalúbil do tej tučibomby. Pane Bože, nedovoľ, aby sa to stalo. Vieš, že ťa nikdy o nič neprosím, ale teraz ťa chcem požiadať, aby si urobil niečo pre Oreste. Neber si ho k sebe, prosím ťa. Neber si ho. Vypočuj ma, sľubujem, že urobím všetko. Dala by som za ňo svoj život, ak by si chcel, len ťa prosím, never mi, Oresta. Vieš, čo pre mňa znamená? Prosím ťa o to, prosím. Valentína. Prosím, prosím. Valentína, poď. Nepláč, upokoj sa. A pozri, čo som ti priniesol. Teplý čaj. Napísal, bude ti lepšie. Ďakujem. Povedali ti niečo? Áno. Orestes má 12 stehov a teraz ho ešte musia zobrať dole na röntgen. Dobre. Chcú sa pozrieť, či nemá poškodený mozog. Neboj sa. Myslia si, že má poškodenú lebku. Dobre, ale prosím ťa, upokoj sa. Veď Orestes má tvrdú hlavu. To má. Ja, pán doktor, už ste urobili Orestovi röntgen. Ako sa má? Na snímku nevidno ani fraktúru lebky, ani krvácanie do mozgu. Pacient má len ťažký otras mozgu. A neviete vy dvaja náhodou, či niekedy predtým neutrpel silný úder do hlavy? Áno, raz dávno už dostal silný úder. Nož v takom prípade si ho musíme nechať na pozorovanie najmenej 24 hodín. Dovidenia. Skoro som zabudol. Budeme potrebovať nejakého darcu krvi, dobre? Ja to urobím, doktor. Nie, nie, Franklin. Ja chcem dať Orestovi krv. Prestaň, Ariadna, to vôbec nie je smiešne. Toto je vážna vec. Povedz mi ten vtip, miláčik, a ja sa chcem zasmiať. To
To nie je smiešné, Roman, to nie je vtip. Och, Romy, nie, nie, nie. Čiki má takú smolu. Predstav si, najprv ju vyhodia z agentúry a potom ako vrchol všetkého sa s ňou môj brat rozíde, ale stavím sa, že neuhádneš, prečo? Nechali ju kvôli tej tučniačke, Valentíne. Čože? Poď. Poď, poď. Chcem čistú prácu, jasné? Nesmieš tu po sebe zanechať žiadne stopy. Nerob si starosti. Bude to ľahké. Nikto na to nesmie prísť. Chcem, aby všetko klapalo bezchybne ako hodinky. Ako vždy, Olympia. Veď pred pár rokmi sme urobili to isté s jej matkou. Áno. Veľmi dobre si to pamätám. Tá alkoholička Eva si myslela, že v jej izbe býva duch Luisa Felipeho. Uvidíme, ako zareaguje tučka. Či bude tak ľahko ovládateľná ako jej matka? Och, v to dúfam. Musíme sa toho dievčaťa zbaviť raz a navždy. Myslím, že to bude chvíľu trvať, ale v tomto prípade budem trpezlivá. Och, moja drahá Eva. Mám pre teba malý darček. Kúpim tvojej dcére jednosmerný lístok na návštevu k tebe. Čo povieš? Najbezpečnejšie to bude tu. Ty len urob, čo máš. Je to celé na tebe. Ale to dievča musí uveriť, že smrť je pre ňu to najlepšie. Je to pravda. Nie je to šialené, že si Orestes všimol práve tú obrovskú horu sadla? Och, pri toľkých príležitostiach sa mi vzoprel, len aby mohol byť s ňou. Och, Čiki, no tak, vieš veľmi dobre, čo robí. Je mu tej tuči bomby ľúto. Vieš, že si z nej robíme srandu. Moja drahá má pravdu. Ak ťa Orestes podvádza, bude v tom iná žena. Ale tej tuči bombe sa venuje iba z dobročinnosti. Z dobročinnosti? To som nevedela, že pomoc chudobným môže zničiť jeho libido. Čo? Ach, no ide o to, že odkedy som sa vrátila z toho výletu, vôbec som si neužila. Naozaj? Tak potom je to vážne. Mala si nám to povedať skôr, Čiky. Už chápeš. Ja viem, že je to skutočne zlé. Zrejme budeme musieť niečo podniknúť. S Orestom? Prečo nie s tučkou? Dostal som naozaj perfektný nápad. A po tom, čo sa stane, sa mu už vôbec nebude môcť pozrieť do očí. Nikdy viac. V celom jej tučnom živote. Povedzte mi, koľko krvi potrebujete a dám toľko, koľko treba. Nuž, krv nie je pre neho. Je na doplnenie zásob. Dali sme mu transfúziu. Počkajte, tu hneď sa o vás postarajú. Dobre. Ďakujem vám. Vy ste darca? Hneď si prinesiem potrebné inštrumenty. Dobre. Orestes. Orestes. Áno, senior. Orestes Villanueva býva tu. Konečne. Vďaka Bohu, už som si myslel, že tento dom nikdy nenájdem. Ale ak ste prišli navštíviť pána Oresta, budete musieť prísť neskôr, lebo teraz nie je doma. Áno, Zlatko, viem to. Prišiel som, pretože mám pre vás jednu správu a bohužiaľ nie dobrú. Oh, nemôžem tomu uveriť. Čo sa stalo seniorovi Orestovi? No, zrazilo ho auto. A museli ho previesť do nemocnice. Oh. Tak. Je to hotové, ako keby sa tu nič nestalo. Oh, výborne, to je úžasné. Som tvojim dlžníkom. Konečne som vás našla, seniora. Volá váš krajčír. Daj mi to. Na budúce sa ohlas, že ideš. Koľkokrát ti mám opakovať, aby si klopala pred vstupom do miestnosti? Áno, seniora, prepáčte mi. O, Roke, prosím ťa, keď skončíš, príď dolu do kuchyne. Treba vymeniť žiarovky. Mm-hmm. S dovolením. Haló? Ahoj, Jean-François. Miláčik, nezabudol si na mňa? Vieš predsa, že vždy, keď navrhujem nové šaty, myslím na teba. Och, aké milé. Pozri, Jean-François, povedz mi niečo. Myslíš si, že budeš mať pre mňa niečo špeciálne vo svojej novej kolekcii? Nie len jednu vec, ale všetko, láska moja. Túto kolekciu chcem nazvať po tebe Olympia. Tak potom ma čakaj zajtra, pretože si chcem vyskúšať úplne všetko. Povedzte mi, ako sa to stalo, že zrazili Oresta, keď išiel na motorke? A do ktorej nemocnice ho odviezli? Nemocnica? Kto je v nemocnici?
No a kto asi, Orestes? Bože, čo sa mu stalo? Zrazili ho, keď išiel na motorke. Koho zrazili? Nereida, prosím ťa. Bež povedať pani Olympii, že jej syn mal nehodu. O môj Bože, nehodu? Ako sa to stalo? Nebo a neskôr sa všetko dozvieš, ale teraz to treba rýchlo oznámiť pani Olympii. Áno, áno, už idem. Povedz mi, ako je na tom Orestes? Čo sa zle, stalo? Veľmi zle, senior. Keď ho brali do nemocnice, vyzeral, ako by bol mŕtvy. O nie. Och nie, prestaň sa takto kyslo tváriť, Roke. Vieš, že ťa do toho nechcem zaťahovať. Ten krajčír pre teba nie je dosť dobrý. Už som ti to povedal. Uvidíš, že s ním raz budú prestaň problémy. Prestaň, buď ticho, veď ty nemáš ani šajnu o ženskej móde. Senora Olympia, senora Olympia! Dobre, prestaň už pišťať, ženská. Kedy sa konečne naučíš správať? Áno, ale ide o to, že... Ak chceš ďalej pracovať v tomto dome, musíš sa naučiť slušným spôsobom. Je to niečo veľmi dôležité. Ide o vášho syna. Čo sa stalo Orestovi? Čo je s ním? Mal nehodu. Zbláznila si sa, čo to hovoríš? Zrazilo ho auto. Oh. Ty si jediný na svete, koho potrebujem. Jediný na svete, aj keď iba ako môj priateľ. Takže ma nesklam, dobre, Orestes? Nenechávaj ma samú. Veď vieš, že len vďaka tebe dokážem žiť v tom hroznom dome, v tej rodine Villanuevovcov. Ty si ako svetlo na konci tmavého tunela. Ukážem ti, že bývať v tomto dome nie je až také hrozné. A nikdy ťa neopustím. Môžeš sa na mňa spoľahnúť, dobre? Grávaj ti. Áno, Orestes. To pre mňa znamenáš. Si svetlo na konci toho čierneho tunela a vždy budeš v mojich snoch. A v mojom... A v mojom srdci. Aj keby som ti to nikdy nemohla povedať. Orestes. Orestes, milujem ťa, milujem. Milujem ťa, milujem. Poco a poco se me caen los pesos en tu piel. Mientras que mis manos quieren... Neverím tomu! To nemôže byť pravda! Nič sa nemohlo stať môjmu Orestovi! Prisahaj, že môj syn žije! Inak sa nič nedozvieme. Čo sa stalo Orestovi? Keď ho brali do nemocnice, bol ešte živý, ale... No neviem, náraz bol dosť silný. Oresta odhodilo na jednu stranu a motorku na druhú. Oh, môj Bože, tak potom je na tom veľmi zle!